Takmer u každého druhého muža staršieho ako 50 rokov sa začína prostata zväčšovať. Pozor, častokrát sa to týka aj oveľa mladších. Moja je v najlepšej kondícii. Pravidelná kontrola je dôležitou súčasťou prevencie pred možnými ochoreniami. Kedy ti naposledy kontrolovali prostatu? 3-4 roky dozadu. A gulky? Vtedy spravili by kompletný servis. Ale zase, keby ti tam niečo našli, Boh vie, či by sme tu spolu sedeli. Prostata má tvar gaštana. Široká asi 4 cm, vysoká 3 cm a hrubá 2 cm. Hmotnosť priemerne 20 gramov. Áno, presne takýto gaštan tam mám. Kontrolu neodkladáte, ak trpíte prerušovaným močením. Morzovka. Častým močením, nočným močením, slabším prúdom moču. Kam ideš? Na vecko.